Zdravím vás všetkých, tu je Peter. Je 31.3.2017. Včera som bohužiaľ nespravil žiadny obchod. Bol som celý deň u klienta. Ráno som sa pozeral na grafy, ale nič rozumné som tam nenašiel, do čoho by som bol vstúpil aspoň v ten okamih. A cez deň som už vlastne nemal možnosť sledovať trhy. Takže to bola fáza výhovoriek. No a ten trend vlastne pokračuje dnes. Síce je to príjemnejšie, lebo dneska je deň otvorených dverí v škole, kam chodia moje deti, takže som s nimi tam. Akurát teraz som odbehol domov pozrieť nejaké veci. No a dnes ráno som vlastne nasadil jeden taký mini trade, ktorý by som vám chcel ukázať. A to je asi na dnes všetko, čo sa týka obchodovania. Na dnes to už balím a idem späť k deťom. Takže zobchodoval som tento menový pár USD Švajčiar na H1. Nakreslil som si takto trendlineu, jak je tu znázornená. V podstate podľa správnosti by som si ju mohol nakresliť ako spojnicu týchto loviek, hej. Ale realizoval som, dá sa povedať, protitrendový obchod a preto vlastne som si ju nakreslil radšej k týmto ale k open cenám týchto sviečok, kde vlastne vidíme, že vlastne si ten priestor ako keby znižujem, kam by som mohol ísť smerom dole. Nakoľko uvažujem, že táto trendline by mohla byť ako nejaká support úroveň pre odraz tej ceny. No a v podstate moja úvaha bola taká, ja trošku nazumujem, že v týchto končinách tu vlastne vidím nejaký jeden vrchol, nejaký druhý vrchol a tu vidím vlastne spodok toho pohybu. Je to vlastne korekcia do tohto pohybu. Keď si to takto znázorním, tak to môžem považovať za dvojitý vrchol a predpokladám, alebo teda som uvažoval, že tá cena sa vlastne vráti aspoň po tú predchádzajúcu korekciu, nad ktorú som si vlastne umiestňoval potom take profit toho obchodu niekam sem. Hej. Stop loss som si volil nad túto rezistenciu, ktorú mi vytvára vlastne, ktorú mi vytvárajú vrcholy toho dvojitého vrcholu a dal som si tam ešte nejakú malú vôľu, pár pipov, keby tam bol nejaký falošný prieraz, aby som vlastne ten trh, aby som ten obchod ustál, ten pohyb, ten falošný pohyb toho trhu. Ja to trošku nazumujem teraz na nižší time frame, aby to bolo viditeľné, čo som vlastne spravil. Takže tu, keď som videl tu vrchol tejto sviečky, ako vidíte, tam som si nakreslil túto vodorovnú červenú čiaru a ona je vyššia, ako je vrchol tejto sviečky, ktoré vlastne považujem za nejaký pokus tej ceny preraziť vyššie, čiže pokračovať v tomto trende. A vlastne tá cena tu bola odmietnutá, tu bola opäť odmietnutá, tu si spravila nejakú malú korekciu, opäť vyrazila hore k tej rezistencie a zase bola silne odmietnutá. Nepokračovala síce dole, ona sa vrátila a tu spravila vlastne ďalší pokus o break nahoru. Vidíme, že ona aj vybehla vyššie, jak som znázornil tieto hajka, avšak ten pokus o break bol zase falošný, a tá cena sa začala vracať dole. To bol pre mňa vlastne impuls na to, aby som vstúpil do shortového obchodu. A ešte si to nazumujem na menší time frame, na M15. Toto sú tie vrcholy, o ktorých som rozprával. Tuto je ten maximálny vrchol, ktorý som ukazoval, to bola tá malá červená sviečka. Tu je vytvorená nejaká doji sviečka, ale v podstate ja som pozrel ešte nejaký menší time frame a tu som si vlastne mohol, ja to teraz to zmenším trochu opäť, tu som si vlastne takto mohol zakresliť, tak nie, takto som si to zakresloval, ale takýmto spôsobom, ani takýmto nie,
ale takto nejako v podstate tú čiaru, tú trendlineu, krátkodobú, kde vlastne vidím, že tá cena sa tu veľmi, veľmi zaustila, snažila sa párkrát preraziť hore, ale nič z toho nebolo a preto som si dovolil vlastne nakúpiť ten obchod. Toto tu, tá formácia je vlastne pre mňa ako keby Evening Star a tu som vlastne vchádzal do toho obchodu s tým, že ten stop loss, ako som spomínal, som si dával vlastne nad tú rezistenciu. Len to chcem znázorniť. Čiže pár pipov od tejto červenej rezistencie naviac som si dal stop loss a take profit som si dával vlastne niekam nad túto trendlineu, ktorú som si nakreslil na tej H1, čo som znázorňoval, čiže niekam sem. Ako z tohto pohľadu okamihu vstupu to bolo ešte nad tou trendlineou. A zároveň toto tu bol vlastne spodok toho vrchola, toho dvojitého vrcholu, čiže ten take profit som si dával vlastne nad tú úroveň. Čiže ak to teraz opäť nazumujem teraz do vyššieho timeframeu, tak vlastne uvidíme to, čo sa tu snažím vysvetliť. Čiže tu je ten dvojitý vrchol, tu je spodok toho vrchola a tu mám vlastne ten take profit. Obchod to bol zaujímavý možno z toho pohľadu, že vlastne na H1 timeframe som mal 5 pipový stop loss, necelých 5 pipov a išiel som si pre 10 pipov. Čo je do pipov to nie, čo sa týka pipov, to nie je veľký obchod, ale zaujímavý je z pohľadu RRR, že je to vlastne 1:2. Riskujem 5 a idem si pre 10 pipov. No a to je asi všetko na vysvetlenie tohto môjho dnešného obchodu. Ďakujem vám za pozornosť.